Ahojte ľudia, ja vás vítam u nového tutoriálu. A tento tutoriál bude na kocku 2x2. Je to najjednoduchší vlastne tutoriál, ako zložiť túto kocku. Je veľmi ľahká, dala sa zložiť za 0,7 sekundy zaokrúhlenie a to je aj svetový rekord. Takže sa vrhneme na to, táto kocka je Diane Zanji. Prvé čo spravíme, je, že ju zamiešame. Je dôležité na tejto kocke byť fakt, že farbovo nezávislý. Proste skladať prvú stranu s prvou vrstvou nezávisle na tom, ako sa ste naučení. Čiže napríklad, ja vidím, že tu mám 3 oranžové. Ale napríklad niektoré metódy by vám kázali ísť cez bielu. Tie úplne najzačiatočníckejšie, ktoré vám stačí vlastne jeden algoritmus na ne. Lenže keď sa takto naučíte vlastne skladať intuitívne tú prvú stranu a zistíte, že je to o mnoho rýchlejšie, napríklad teraz tu mám 3 oranžové a je to o mnoho rýchlejšie ako zložiť biela 1, biela 1, biela 1, biela 1. Čiže ani dvojicu tam nemáte. Alebo takto. Toto je tiež ľahšie stále. Takáto situácia, ešte k tomu sú opozitné, takže to je obrovská výhoda. Vlastne ako skladať jednu stabilnú stranu. Takže vrhneme sa na to. Viem, že tu mám oranžovú hranu, takže si dosadím takto. Teraz, ona má ísť sem, tak si to vysuniem hore, vrátim tam tú hranu a vrátim naspäť. Lenže teraz čo? Mám tu 2, 2, 2 a 2. Tak spravím jednoduchý algoritmus v 6 ťahoch. R2, F2, R2. Vidíte, a máme krásne takto prvú stranu. Dokonca tu mám druhú. Dobre, ale to je nezávislé. Takáto vec sa môže ešte stať. Že máte dvojčky, nie normálne, a tu máte opozita. Čiže tieto dve by sa hodili vymeniť. Tak to spravíte takto. R', D, R, L, D', L', R', D', R. Trošku som možno popletol, ale v popisku máte určite dobrý algoritmus. Takže teraz budete robiť algoritmus Sion, ktorý možno veľa z vás pozná, kým sa vám nenastane jedna situácia. Takže robíte algoritmus. Ešte mi nenastala, takže ešte môžem povedať, existuje tak R, U, R', U, R, U2, R', U. Teraz mi nastala, že máte vľavo dole normálne horný roh, dobre zložený, a takto pred vami jeden. Teraz vám stačí už len jeden a zložila sa vám strana. Teraz musíte takto nájsť dvojčky. Spojíte 3 strany, teraz napríklad ja mám červená, modrá, oranžová, ale môžete tu mať aj biela, zelená, žltá napríklad, hej. Teraz si dáte tú stranu od seba a spravíte aj následujúci algoritmus. Ja ho nebudem hovoriť, pretože by som sa v ňom asi pomýlil. Takto. A je veľmi ľahký, môžem vám ho ukázať ešte raz. Pred seba dáte tie opozita. Teraz si môžete ukázať, teraz vám ukážem teda nejaké príkladové zloženie touto metódou. Zamiešaná kocka. Vidím tu opozita a trojku. Zamiešanú. Ešte som zistil, že to je asi ten istý scramble. Tak. Tu mám dvojicu. A vidím tu ďalšiu dvojicu, ale tam je opozita. Tak si otočím kocku tak, že vlastne rovno môžem robiť ten algoritmus. Položím. Tým položením, napríklad keď máte takto kocku, hej, tým položením si ju vyrovnáte. To je dosť dobrá vec. A teraz robím algoritmus. Je dosť dobré robiť to tým druhým prstom, pozrite čo. Je to fakt potom dosť dobrá skrátka. Teraz ho uvidím.
A teraz iba doložím, lebo sa mi vlastne to sa volá other layer skip. To znamená, že keď zložíte opačnú stranu, tak sa zloží aj tento roh. A niekto to volá BBL skip. To sa vlastne permutation of back layer. Čiže vlastne tohto zadného layeru. Layer je táto vrstva. Toto je layer, toto je layer. Nie, toto celé je layer a tak. Takže, dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like, ak sa vám páčilo. Poprípade, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, ale nezabudnite mi aj do komentu odôvodniť. A ak ešte nemáte, tak vás poprosím, aby ste mi dali subscribe, aby ste boli informovaní o mojich nových videách, tutoriáloch, permutáciách a podobne. Takže ja sa s vami lúčim. Čaute.